Tak, od Cupry sa teraz môžeme presunúť ku domácej Škodovke, ktorá, dovolím si tvrdiť, doniesla najviac noviniek na tento autosalón. Tu môžete vidieť hlinené sochy. Táto bronzová socha je budúci elektrický Kamiq, ktorý mal prísť na trh do roku 2027. No a tu je socha alebo hlinený model nového elektrického modelu v alternatíve ku Karoku. A táto už má aj svoj názov, bude sa volať Elrock. Môžete vidieť, že kolesá sú úplne v rohoch karosérie, čiže opäť sa kladie dôraz na maximálny priestor v interiéri a hlavne je to Škodovka, čiže znamená to, že tu bude mať najväčší objem batožinového priestoru v triede. Táto hlinená socha už toto naznačuje. Musím povedať, že má pekné ostré hrany. Ak budú takto nejak podobne vyzerať kolesá, tak bude to veľmi fajn. Už len sa nechať prekvapiť, ako to bude vyzerať v sériovej podobe. Môžete vidieť rozdiel, že tento Elrock má blatníky oblé a tento elektrický Kamiq bude mať blatníky podobné, hranatejšie a podobné tomu, čo má Kodiaq, ako môžete vidieť v novom Kodiaqu vzadu, v ktorom sa za chvíľu dostaneme. Všetky elektrické nové modely Škoda budú mať na prednej kapote už len takýto nápis Škoda. Auto so spaľovacím motorom budú mať na kapote ešte nové ploché logo s okríleným šípom. Tak presuňme sa teraz od týchto zaujímavých hlinených modelov k novinkám z posledného mesiaca. Ako vidíte, o nový Kodiaq je veľký záujem, čiže bude problém sa k nemu dostať. A hneď vedľa neho máme nový Superb, ktorý mal premiéru na začiatku tohto mesiaca. Na obrázkoch, keď sa predstavil nový Kodiaq, tak som si povedal, že má taký čínsky dizajn. No a naživo sa mi to len potvrdilo. Hovoril som si, že má veľmi kolesa zabité do karosérie, čo aj na týchto 20-kách je vidieť, že sú pomerne dosť zabité. Samozrejme neohážete si kamienkami karosériu, no dizajnovo to nepôsobí veľmi dobre. Svetelná technika, full LED matrixové svetla s vyrezávaním a prisvedcovaním do zákrut, takisto ako aj Superb. Obidve tieto autá sú s motorizáciami a označením iV, to znamená plug-in hybridné motorizácie. Pod kapotou je 1.5 TSI Evo kombinovaná s elektromotorom a systémový výkon je 204 koní. Dobrou správou ale je, že v Kodiaqu aj v Superbe bude na výber stále čisto dieselová a benzínová motorizácia. Benzíny budú 2, nafty budú taktiež 2. Benzín bude základ tvoriť 1.5 TSI Evo s výkonom 150 koní. Poprvýkrát je to mild hybrid a čisto benzínové motorizácie budú 2.0 TSI s výkonom 204 koní a 265 koní. Pri Kodiaqu to bude benzín len 204 koní, ktorý bude ponúkaný so štvorkolkou, a pri Superbe to bude 265 koní. Všetky motorizácie budú kombinované s 7-stupňovým automatom, čiže manuál v novom Superbe a Kodiaqu už nenájdete. Boli taktiež už zverejnené prvé ceny pre český trh. Superb štartuje na 1 035 000 českých korún a Kodiaq o 5 000 viac. Tak ako som spomínal, Škoda použila nové ploché logo, ktoré vyzerá celkom fajn na tom aute. Taktiež sa zbavila všetkých chromových častí, je použitý nový matný hliník a musím povedať, že to vyzerá ďaleko luxusnejšie a premiľujšie ako chrom. Superb bude jazdiť na kolesách od 16 do 19 palcov, no a keď už sa nachádzame v zadnej časti, tak poďme si ukázať objem batožinového priestoru. Roletka je automatická, to je vďaka tomu, že Superb a Passat budú zdieľať väčšinu dielov, čo je prvýkrát v histórii. No a objem batožinového priestoru 690 litrov. Nový Superb kombi
meria na dĺžku 4,90 cm, na šírku má 1,85 m, výšku 1,48 m, razvor osí kolies má rovnaký ako predchodca 2,84 m. Užší je teda o 1,5 cm a vyšší o 0,5 cm. Tak a ideme teraz do nového Superbu. Sedadlá sú manuálne. Takže sedíme v novom Superbe. Musím povedať, že vypracovanie a dizajn interiéru sa dizajnerom podaril. Pôsobí veľmi vzdušne a jednoducho. Za čo ide veľká pochvala Škodovke sú tieto 3 fyzické ovládače. Krajné majú 3 funkcie, ktorými sú pridávanie a uberanie teploty, regulácia výhrevu a odvetrávanie sedadiel. Stredný ovládač je konfigurovateľný, môžete si na ňom zvoliť až 6 funkcií, no naraz si nakonfigurovať viete len 4. Viete tam mať zoomovanie mapy, intenzitu fúkania, klimatizácie, jazdné režimy a regulovanie hlasitosti. Taktiež sa mi páči mádlo dverí, ktoré je očalúnené v alkantare alebo materiáli podobnom alkantare. Vo výbave s koženými sedadlami bude zasa čalúnené v koži. Ďalším prvkom, ktorý sa mi v interiéri páči, je striežka nad displejom. Pôsobí to krajšie, ako keď tam je len čistý displej. Taktiež veľmi dobre pôsobí aj to rebrovanie, ktoré nemá len estetickú funkciu, ale taktiež funkčnú. Slúži na prúdenie vzduchu do klimatizácie a tým pádom máte len také malé otočné joysticky, ktorým si smer fúkania volíte na seba. Tak stredová konzola v novom Superbe je takáto úplne rovná, môže slúžiť ako nejaký odkladací priestor na notebook, ak máte nejaké prestoje. Potom sú tu klasické cup holdery, no a je to vďaka tomu, že volič automatu sa presunul tu na podvolant, slúži klasicky, viete ho takto drive, takto si dáte drive, k sebe je to reverse, tu je to parking, no a v strede je neutral. Volant je klasická Škodovka, dvojramenný, vo výbave Sportline potom bude klasicky trojramenný, perforovaný, predpokladám. A v tejto kabine sa fakt cítim veľmi príjemne, útulne a možno by som si radšej vybral túto alkantáru ako kožu. Tak presúvame sa na zadné sedadlá. Tak. Sedadlo vodiča je nastavené na mňa na 195 cm a priestor, ako môžete vidieť, je bohatý ako v Superbe. Novú cez novú si síce nepreložím, ale nie je to nič strašné. Super bude mať na výber ergo sedadla, ktoré zdedil z Passatu, to znamená, že hlavová opierka bude nastaviteľná aj v pozdĺžnom, aj výškovom smere. Tak a od Superbu sa teraz presúvame k 9. študentskému projektu pod názvom Rodiak. Tento koncept vychádza z elektrického Enyaqu a je to projekt, kde študenti takto predstavujú kempovanie. Ako môžete vidieť, má špeciálne zeleno-biele dvojfarebné lakovanie a takisto je k tomu doladený aj interiér. Všetky materiály sú z recyklovateľných materiálov, sedadla pôsobia veľmi exkluzívne zeleno-biele. Musím povedať, že takéto by som privítal aj v klasickom Enyaqu. Ako môžete vidieť, je tu špeciálny držiak na iPad pre spolujazdca, ktorý si môže pozerať sociálne siete, môže čítať noviny alebo pozerať rôzne videjka. A keď sa presunieme dozadu, tak môžeme vidieť, že je tu táto nastavba a je takýto plachta. No a tu sa nachádza rôzne skrinky, tu je posteľ, ktorú môžete využívať. Skrinky robila externá firma, pretože to študenti nevedia robiť sami, nemajú taký odbor. Taktiež je tu monitor,
klávesnica, monitor je na posúvateľný a funguje tak, že sem si vložíte notebook, zapojíte kábel a zdieľate obraz na monitor. Potom sa presunieme, tu je chladnička na nejaké pivka, tu na tento stolík môžete si dať rôzny varič a všetky tieto veci viete schovať dovnútra tohto auta. Myslím si, že tento rovdiak sa študentom veľmi podaril. Je to trošku silikonu. Veľmi zaujímavá štúdia. Je to pri príležitosti 10. výročia ako môžete vidieť Škoda Academy. To znamená, že takmer každý rok predstavili jeden študentský model, keďže toto je 9. No a posledná novinka, ktorú Škoda predstavila, je modernizovaný Enyaq vo tejto výbave coupe. Je to výbava Laurina Clement, ktorá má upgradeovanú baterku z 80 na 85 kW a taktiež pridali krásny biely interiér, takže veľmi fajn.